Dobrý deň, ja vás vítam pri návode, ako opraviť iPhone 7. Čo k tomu bude potrebovať? V prvom rade limitovanú edíciu iPhone 7. Ďalej budeme potrebovať lepiacu pásku, nožnice, ochrannú helmu, vzduchovku, klátik na mäso a hlavným zdrojom našej opravy bude motorová píla ručná. Áno, motorová ručná píla. Takže, budeme potrebovať ochranné rukavice taktiež. Ako môžete vidieť, tak si práve jedné takéto ochranné rukavice nanášam na moje ruky, aby sme si pritom neublížili. Môžete vidieť, že prostredie, v ktorom pracujeme, je maximálne čisté a iPhone 7 nepoškodíte, nebude mať žiadne škrábance alebo špiny na svojom displeji, či už vonkajšie poškodenia. Takže ako na to máte pokazený iPhone 7, je spomalený? Budeme potrebovať v prvom rade klátik na mäso. Displej sa opravuje formou klátikového búchania. Takže následne si trošku trepíme po displeji. Ako môžete vidieť, máme tam 3D grafiku. Automaticky je opravený. Budeme potrebovať oddeliť tlačítkovú časť od tejto časti displejovej, keďže to je profesionálne vylepšenie klávesového používania. Takže si takto zoberieme našu motorovú pílu a krásne začneme rezať ten telefón. Oddelíme to. Nebojte sa, pokiaľ ste prišli o logo, dá sa objednať na stránke bezrandy.sk. Dá sa to tam objednať, takto si ho krásne, aby ste to nepoškodili samozrejme. Výborne. Takže máme tu znova časť, keď treba displejom trošku mierne obrnúť, pretože sa nám zrušila kvalita počas pílenia. Môžete vidieť vylepšenia, čo sa týka loga, nie je až tak dôležité na tom telefóne. Samozrejme, pokiaľ chcete dokázať pravosť, je nevyhnutné to použiť, takže nečakal som, že budeme potrebovať tieto klieštiky, aby sme iným spôsobom oddelili túto stranu krásne. Tak konečne sa nám to podarilo. Ako môžete vidieť, máme tu dve základné diely iPhoneu. Sú krásnym spôsobom rozdelené, áno. Je bez problémov používať ich, tu sa dajú krásne napájať, ako vidíte, tu je napájacie čidlo, ktoré ich krásne spojí a budú ako nové, hej. To zatiaľ necháme tak, áno. Budeme potrebovať kladivko z šutníka. Je to jedno z menších kladív, ktoré tu mám v sade, aby sme nepoškodili túto vrstvu hlavnú. Tak, si to zabijeme. Tak. Môžete vidieť nástavec, keď budeme chcieť spájať, áno. Potrebovali sme dierku, ono to pôjde. Ono to samozrejme pôjde znova, takže pílu budeme musieť použiť aj smerom k displeju. Budeme musieť dostať do hĺbky. Ach, kurňa. Máme tu veľmi dobré podmienky na prácu. Musíme vyhľadiť krivky displeja. Krivky displeja sú na úžasnej ceste. Dobre. iPhone 7s display. Ešte vám ukážem základ celého všetkého, čo tu máme. Budeme si musieť odstrániť rukavice, pretože ideme robiť jemnú prácu, takže motorika ruku nesmie byť poškodená. Využitie lepiacej pásky, áno. Ako vidíte, zarážky sú v dobrom stave. Budeme ich musieť v takéto jemnou forme spojiť dokopy, aby s tým nebol žiadny problém. Zase si to takto spojíme. Využitie nožníc. Odstrihneme. iPhone je takmer hotový. Posledným ťahom, ktorý bude, chýba tam Wi-Fi adaptér, takže ho budeme musieť naniesť formou vzduchovky. Tu si zoberieme nábojnicu z brokovnice originál, samozrejme. Krásne si ho vložíme. Vzduchovku máme nabitú, áno. Ako vidíte, mobilný telefón. A ešte jeden jediný nábojník. Pretože
Wi-Fi adaptér sa skladá z dvoch častí, keby ste náhodou nevedeli. Takže tento priestrel nie je veľmi kvalitný, takže si budeme musieť naniesť takto formou. Krásne. Tu môžete nádherne vidieť, ako Wi-Fi adaptér vošiel krásne skrz všetky spoje dnu do mobilného telefónu. Takže budeme ho musieť skúsiť zapnúť. Tu máme spúšťač hlavný, môžete sa prísť pozrieť. Tuto je hlavný spúšťač, keďže tlačítko nie je veľmi jemne nastaviteľné. Budeme ho musieť stlačiť takýmto spôsobom. A ono to samozrejme velice pomáha. Takže si to takto krásne pripevníme. Tlačítko sa nám už stlača. Už to cítim. Už je stlačené. Mobil sa zapína, chvíľku vydržíme. Jebneme tlačítku. Ešte trošku výborné. Môžeme pomaličky vynášať. iPhone 7 v 100% kvalite, limitovaná edícia. Na záver videa chcem vyhlásiť súťaž. Kto má záujem o tento mobilný telefón, môže ho vyhrať tejto súťaži, stačí dať like na toto video, subscribe a napísať do komentáru chcem iPhone 7s. Je váš! Je váš! Musel som ho vypnúť. Vidíme sa pri ďalšom návode. Dovidenia.